Okay, everybody's waiting for us. So, Somebody talking here. yes. Again, as Gerhard did in the morning, I'm also sorry that I cannot present in Slovakian. So, thank you, Jan, for agreeing to help translating again. Nie je problém, budem prekladať znova, to ste si asi všimli. So, my name is Andreas Stephanides. I'm with Siemens Digital Enterprise Services. Gerhard did already some introduction of the service organization and the lead country bundle in the morning. V krátkosti meno máte napísané dole, keď sa vám zdá komplikované ho vysloviť. Andreas Stephanides nadviaže na to, čo sme spomínali ohľadne organizácie Siemensu a nejakých služieb v rámci Siemensu, kde budeme spomínať jednu konkrétnu. So I'm active in the cluster, in the whole CE cluster that Josef Magritz also introduced to you in the morning. So over 20 countries where we do digital projects. Of course, with a focus of Central Europe. Pán Stephanides je aktívny vlastne v rámci toho, ako ste videli na tej mape toho klastra strednej a východnej Európy, a kde má vlastne zodpovednosť za tieto služby. So what are the projects that we are doing? We're doing digital projects. The foundation of all digital projects is always industrial networks, cybersecurity, we already heard about this, and also data integration, where Jan introduced to you Edge earlier. Každá takáto digitalizácia, či už je to v rámci údržby alebo priemyslu, sa začína práve tým zbieraním dát, pospájaním strojov, ale to sa zasa nevyhne tomu, čo sme už spomínali, čiže tej spomínanej cybersecurity. Right. And on top of that, we do, I have brought you 5 examples of what kind of topics we are covering. Digital product passport, which is about tracking products across the whole supply chain. Celú túto integráciu pomocou dát a digitalizácie si rozdelíme do takých 5 skupín. Prvá z nich je taký digitálny pasport, aby sme vedeli vlastne rozoznávať dané zariadenia. Je to len iným slovom nazvané to, čo ste počuli, budete to vedieť detaily. I will jump to performance optimization, so topics like OEE, we also heard something about that today already, energy management, and then AI-based quality, so these are 3 more topics. Ďalších, ktorých by sa rád dotkol, je výkonnosť, meranie výkonnosti, OEE, to vám asi čo si hovorí, to je taký všeobecný overall efficiency, alebo potom prehľadu o spotrebe energie, energy management, a takisto sa dotkne toho na umelej inteligencie založenom meraní kvality. So today the focus is on predictive maintenance, and I have brought you an example system that we are using. It's Sensei Predictive Maintenance. A keďže dnes máme vlastne ťažisko na údržbe, tak v rámci týchto digitalizačných riešení si do sebou priniesol práve na Predictive Maintenance konkrétny systém, ktorý ukáže, ako funguje s použitím všetkých týchto metód. So what is predictive maintenance actually? It's about finding the optimal time for maintenance, and you can do maintenance quite early, so every year, every quarter, every month, right? Or based on operating hours, every 200 hours. Štandardný prístup k údržbe je, aby sa nám niečo nestalo, tak máme zadefinované cykly, hodinové, dňové, týždňové, kedy niečo kontrolujeme, robíme údržbu, aby sa niečo nestalo, takú preventívu. Right. Another way is you can wait until it's failed. That would be reactive maintenance actually. Na opačnom konci je, že nerobme nič, kým sa to nepokazí. Never touch the running system, ale tam potom sú také tie výpadky, ktoré nechceme. Čiže na opačnom konci tej idei je čakať na to, kým sa čosi pokazí. Yeah. So both of these strategies have some costs. So the goal of predictive maintenance is after you have the first indication that something will fail in the future, like some vibration or temperature changes, after that there is at some point an optimal time to do the maintenance, and find this optimal time frame. That's the goal of predictive maintenance. A treba si uvedomiť, že obidva tie prístupy, ktoré sme spomínali, sú spojené s nákladmi. To znamená, že tamta je asi najlacnejšia z pohľadu údržby, ale pri výpadku výroby je to teda drahé. A táto je práve založená na tom, že v ideálnom prípade skúsime predísť výpadku a máme na to nejaké časové okno, kedy odstraníme. Zároveň to nebudeme robiť pravidelne ani aj vtedy, keď nemusíme, ale zároveň to nebudeme robiť, až keď čosi nastane. Right. These are the 5 main reasons customers talk to us about predictive maintenance.
To je 5 hlavných dôvodov, prečo zákazníci vôbec rozprávajú o prediktívnej údržbe. And they are not all equal, so most customers actually think about predictive maintenance because of increasing the availability, so prevent unplanned downtime. Všetkých týchto 5 dôvodov nie sú rovnocenné. Väčšina z zákazníkov sa má za cieľ dosiahnuť zvýšenú dostupnosť. The second most often topic is to focus the maintenance and not do too much preventive maintenance. Druhý najčastejší dôvod je optimalizácia, teda nerobiť príliš veľa tej preventívnej údržby, nerobiť ju príliš často. And then something that is more and more happening, it used to be not that often, is the lack of qualified staff. So some companies have somebody that holds their hand on the machine and knows it will fail in 3 days. Ďalším z problémov, ktorý sa objavuje čoraz viac a nie bol niekedy v minulosti problémom, je nedostatok kvalifikovanej pracovnej sily, ktorá by toto vykonávala. But they are retiring. Boli niekedy v minulosti ľudia, možno si to aj vy spomínate, ktorí keď položil ruku na stroj, tak povedal, treba vymeniť ložisko. Dnes títo ľudia idú do dôchodku alebo už sú v dôchodku. And we have achieved successes with introducing our system of predictive maintenance. I have brought you 3 real examples, so the numbers are from real customers. Automotive, the example is from Nissan, which is the long-year customer that is using this product. Ako nejaké referencie toho, čo sme už dosiahli s týmto systémom z 3 rôznych oblastí. Prvá je automotív u firmy Nissan, kde už je to také dlhodobejšie nasadenie pre prediktívne údržby. We also have examples from food and beverage industries, all kind of food and beverage areas actually, for example, milk industry, chocolate industry, but also other industries. This one is from chocolate industry. And we achieved 20 to 50%, depending on which plant, on which machines you look at, reduction of unplanned downtime, return on invest in less than 6 months. Druhý z príkladov je food and beverage, čiže spracovaný potravinársky priemysel po slovensky, kde je príklad konkrétne z čokoládovne. Všetky tie čísla, vidíte, sú tak trošku znormované, čiže nejaká redukcia nákladov, návratnosť v mesiacoch v tomto prípade. A potom aj nejaký taký ďalší parameter v každom prípade. Right. And in metals industry we already did more or less the whole production process from getting the ore from the ship, melting it until making the steel bars. Takisto, čo sa týka oceliární, je to konkrétny príklad, kde sme sa zamerali na celý ten proces od vyzdvihnutia samotnej oceľovej rudy, železnej rudy z lode, až po spracovanie v procese. The way we do this is we monitor assets. Assets can be all kind of things. Here are some examples: conveyors, mixers, pumps, everything that needs maintenance can be monitored. V princípe je to všetko podelené na jednotlivé zariadenia. Tie zariadenia sú nejako typizované a sú rozdelené do skupín, ako napríklad sú to ventilátory, môžu to byť dopravníky, môžu to byť prevodovky, všetko, čo má nejakú svoju potrebu pravidelnej údržby. And our goal is to monitor whole plants. That's why it is supplier independent, so we are monitoring also assets with Rockwell PLCs, with downforce drives. Of course, we love Siemens products, but we cover everything to get really everything that maintenance needs to maintain into the system. Zameriavame sa na všetky zariadenia, to znamená, že nie len Siemens produkty, aj keď ich máme najradšej, samozrejme netreba sa bať toho, keď je tam Rockwell PLCčko, alebo je tam downforce menič, napriek tomu sa snažíme robiť na ňom údržbu. What kind of data do we need? We do need some condition data. This can be, for example, pressures, currents, torques, vibrations. Na to, aby sme dokázali merať nejakým spôsobom aktuálny stav, v ktorom sa nachádza dané zariadenie, tak samozrejme sú nejaké fyzikálne veličiny, ktoré na to potrebujeme merať. Môže to byť tlak, môže to byť spotreba alebo prúdy, môže to byť moment u motorov alebo u mechaniky, môže to byť teplota alebo vibrácia. And then we put it into context of which kind of operation mode the system is working, because if you have different products, for example,
a mixer or heater will behave differently, so you need to take that into account. A potom to vlastne zatriedíme pomocou nejakého módu operácie. Máme točivé stroje, ale máme takisto stroje, ktoré vytvárajú pohyb a vtedy sa bavíme o rýchlosti, ktorá tam. Čiže to je ten rozdiel otáčky alebo rýchlosť. Right. And then maintenance information. So if you have a system like Comos MRO that was just presented, we also take into account that information. Because for example, if you lubricate a bearing, this might affect the machine behavior, or it will affect, and we can also take that in. Samozrejme, do tejto údržby zahrňujeme aj dáta. Môžete mať napríklad predtým prezentovaný Comos MRO, kde máte zadané intervaly mazania, pretože to samozrejme má vplyv v prípade napríklad ložiska. Mazanie toho ložiska má vplyv na životnosť a údržbu daného zariadenia. Right. And then there is a fingerprint created, and if the system does not behave normal, it will start finding issues and warning you. Založené je to na tom, že si spravíme ako keby otlačok toho, ako tá výroba pracuje teraz, za normálnych okolností, ktorý zadefinujeme, že je správny, a pomocou tých živých dát potom hľadáme rozdiely. That also means you don't need 1 year to train all kind of errors and so on, but you only need around 40 hours of data of normal operation. It will train automatically and then it will start working. Nie je to založené na tom, že budete dlhodobo zbierať údaje, je to založené skôr na tom, v princípe stačí 40 hodín na to, aby sa naučil aktuálny stav, ktorý je správny, a to je postačujúce na to, aby ste, bez toho, aby ste museli mať fázu učenia a potom fázu výkonu, tak on sa na tých živých dátach zároveň učí ďalej. Čiže 40 hodín je taký štandard, ktorým sa začína. Right. So one important part is to use existing data as much as possible. So if you have already sensors from IFM, I saw some sensors outside, or from Siemens, or whoever is the manufacturer, use that. If you have already condition monitoring system, can be also leveraged. If you just add some sensors, that can be also helpful. But the most interesting part is to also monitor things just based on data from the frequency converter or the PLC without any sensors. Samozrejme, nemalo by to zmysel, keď sme nepoužili dáta, ktoré už máme, čiže využijeme všetky dáta, ktoré sú dostupné zo snímačov, ktoré máte, či už je to IFM, ktoré máte vzadu, alebo to Siemens snímače, čokoľvek je k dispozícii. Vedia sa snímače dorobiť, ale hlavným zmyslom je využiť dáta, ktoré v danom procese už máme, a je ich mnoho. Či už sú to frekvenčné meniče, v ktorých je tých dát veľa, alebo aj samotné riadiace systémy PLCčka, tých dát je tam fakt veľa. The most important part is a case for us. That's why I will show you a case cycle. A case means now is the optimal time to do something. V rámci tohto systému volá sa to case, čiže nejaký prípad, ktorý nastal, a to je vlastne prípad, kedy tvrdíme, že je čas na to, aby sme čosi vykonali. Tak ten nám predstavím. So you have the asset. The asset gives condition data and context data, as I said. Máme nejaké zariadenie, ktoré nám vlastne posiela jednak aktuálne dáta a jednak kontextové dáta, ktoré majú súvislosť, teda také dáta súvislosti tých veličín navzájom. You can also add data from your knowledge. For example, if you have 50 pumps that should behave very similar, you can tell the system that. Môžete samozrejme využiť aj dáta, o ktorých máte vy dobré znalosti. Napríklad, ak máte 50 rovnakých zariadení, tak je jasné, že skúsenosti z jedného viete rovno preniesť. And the system will inform you, and you can actually inspect or maintain the asset as needed. A ten systém na základe týchto dát to vyhodnotí a vám dá informáciu o tom, že čo si treba so zariadením robiť. And give it feedback if you're happy or not. A vy ako užívateľ viete naspäť dať vlastne ako keby spätnú väzbu, že naozaj to, čo on odhalil, malo zmysel alebo nemalo zmysel. Čiže to je princíp toho, že on sa učí. How does a case look like? So this is one example of a customer that monitored the system where they had already a condition monitoring system on it and added our system. And our system found it 2 days earlier. And
They just went there and then they found this squeezed hose, exchanged that. That's very easy. If the lubrication system doesn't work and your motor breaks, it's really expensive. So easy fix, huge impact. Tu je pekný príklad toho, ako vieme s malým zásahom spraviť veľký zásah do výroby. Pomocou systému sa nám podarilo napríklad odhadliť to, že kvôli prehriatiu motora sa skrivila alebo zničila hadička pripájajúca mazanie na motor. A tento systém to odhalil, dá sa povedať, 2 dní skôr, pretože do 2 dní by pri nemazaní vlastne nastala porucha tak či tak. Čiže upozornil na to, že čo si sa tam deje, aj keď ešte stroj funguje normálne. We will now show you a short video showing the actual software that shows you how maintenance can interact with the system and understand what they need to do. Ukážeme vám teraz ukážku toho, ako štandardný údržbár vlastne komunikuje s daným systémom a aké má vlastne spätné väzby a čo s ním môže robiť. Okay, so they got notified there's a new case. They navigate to the area where they are responsible. And now they open the case and look into the details. So they have, on the left side you see the list of cases, everything that the maintenance should pay attention to. Now they can check out the details. Now you can actually ask it. You don't need to understand all these graphs, all this data, you can just ask. Na začiatku vlastne si vybral, ktoré zariadenia, mal tam niektoré tie casey, to znamená, že boli tam prípady, kedy systém vyhodnotil, že čo si sa tam deje. Vošiel do jedného z tých prípadov, že sa tam niečo deje a samozrejme tam vyhodí tie všetky dáta, na základe ktorých on rozhodol, že sa niečo deje. A vy tým dátam môžete ani musíte rozumieť, ako sme spomínali, v dnešnej dobe je skôr bežnejšie to, že nerozumieme tým dátam, ale nie je to koniec, vy sa pomocou toho copilota viete spýtať, že čo je na tých dátach zvláštne. On s vami komunikuje. Now it's summarizing everything in an email for a colleague to take this up. A nakoniec to dokonca z toho vytvorí nejaký taký report alebo e-mail, že čo sa tam vlastne deje, čo sa stalo, čo si myslí, že treba spraviť. And in case the colleague doesn't like English, it of course also speaks Slovakian. Samozrejme to rozpráva aj v slovenskom jazyku, tak ako to poznáte vlastne aj z iných tých interpreterov. To be clear, you could have done the whole workflow in Slovakian, but I can't. That's why when I created the video, I did it mostly in English and then only in the end in Slovakian. Mohlo to byť aj celý systém v slovenčine, samozrejme, ale keďže potom by tomu sám nerozumel, tak to vlastne celé video nahral po anglicky, ale ten záver dal preložiť do slovenčiny, aby teda bolo jasné, že to naozaj vie po slovensky. So if you have cases or if you're familiar with condition monitoring, number of cases is really important because otherwise it's annoying and your email box is full and you put it to spam. Ako údržbári viete, že také klasické hodnotenie toho, že čo tá práca obnáša, je koľko máte tých porúch alebo prípadov údržbárskych v rámci nejakého času, napríklad dňa. So if you monitor a couple of thousand assets, you can expect maybe 5 cases per day. Čiže ak máte niekoľko tisíc zariadení, ktoré sledujete, môžete očakávať približne 5 prípadov do dňa. Which is easy to handle for maintenance. Ktoré sa dajú ľahko spracovať údržbou. Nie je to. And in 4 out of 5 cases, we get the feedback from maintenance that this was helpful and that they actually were able to follow up on this and do something. A v tomto konkrétnom prípade 4 z nich boli fakt relevantné a spätná väzba od údržby bola taká, že im to pomohlo a spravili nejaký výkon, ktorý zabránil, čo sa mohlo stať. How is it integrated? Ako je to integrované? I said we're using the data from drives, PLCs, sensors, condition monitoring systems. Ako sme spomínali, sú vlastne sťahované dáta zo všetkých tých automatizačných zariadení, ktoré vo výrobe sú. Senzory, PLCčka, pohony. Then it's pre-processed, collected, enriched, maybe with an industrial edge. Predspracovanie údajov alebo ich agregácia, napríklad v industrial edge, ktorý sme spomínali. Analyzed. And then the cases can be sent either directly to maintenance or if you're using a maintenance management systems like Homos MAO or SAP, then through that system.
buď dostane notifikáciu priamo ten údržbar, alebo ak máte nejaký systém údržby, napríklad spomínaný COMOS MRO, alebo hociaký iný, tak tie dáta môžu rovno tiesť do toho systému a môžu tam naskakovať tie údržbarské prípady, ktoré tam vlastne nezadal človek, to zadal ten systém. And if you have the maintenance system, it's also integrated in the other direction. So all the information that what you're doing will also be taken into account from the analytics. A všetky dáta, ktoré tam vy zadáte ako údržbar, sa takisto používajú na ďalšiu analýzu. Right. Maybe one aspect that I didn't point out during the video, but maybe you spotted it, the AI will also tell you about past cases or past maintenance work that seems related to the current case. Explicitne to nespomenul, ale možno ste si všimli na tom videu predtým, tá umelá inteligencia, ktorá vyhodnocuje aktuálny zlý stav alebo nejakú potrebu údržby, zároveň berie do úvahy svoje minulé zásahy a minulé údržby na danom zariadení, ktoré by mohli mať súvislosť s aktuálnou poruchou. So if the vibration is increased right now and it was fixed by a colleague last year in a certain way, the AI will tell you, look, this is similar now, it's the same vibration. Last year the colleague fixed it like this. Ako príklad, keď nameráme zvýšenú vibráciu na nejakom stroji a senzor nám povie, že minulého roku na tom stroji bolo vymenené ložisko, práve keď sa dialo to isté, tak tú svoju skúsenosť samozrejme použije a vám navrhne, že takto sa to vyriešilo naposledy. I won't explain all the technical details, but we take in the data, then we have multiple algorithms like anomaly detection. Nechce sa dotýkať všetkých detailov, je toho viac, ale princíp je taký, že získame si dáta a potom máme nejaké nástroje, pomocou ktorých zistujeme, že či sa niečo deje, napríklad anomáliu. Yeah. But then we have one more step. You don't need to look at the results from the anomaly detection directly, but we have an AI looking at it and deciding if it is important or not important. Keď to je všetko zozbierané, tak v poslednej časti, to je ten posledný stĺpec, AI, čiže umelá inteligencia, svojím spôsobom aj rozhoduje o tom, ako dôležité alebo nedôležité je to, čo nastalo. Aký to má vplyv. I have one more video giving you a little bit insight into how the software actually looks like with a few examples. Má tu pre vás ešte jedno video, aby ste videli na niekoľkých príkladoch, ako to reálne vyzerá. Nech vznikne predstava. This is from milk industry and a preheater asset with a case. It also showed some past cases here. Toto je napríklad, preheater je predohrev a je tu napríklad aj zosumarizované, čo sa stalo v minulosti. Right. Minulé prípady. And same story as before, you can ask now about what's happening. Môžete sa rovno spýtať, keď to vyhodil ako problém, ako anomáliu, tak sa spýtate, čo sa vlastne deje a aké sú dôvody. A on dá nejaké také svoje nápady, jednak na základe minulosti a na základe dát, čo to môže byť. It always shows you situations in the past, from last year, from 2 years ago, that might be related to the current situation. A tie výsledky vlastne môžu byť dané, že to má nejaký, nie je to dôsledok aktuálnej situácie. I hate writing documentation, I'm very honest. So you could ask it to prepare your documentation for you with the things that you did, and you can copy-paste it later. Kolega veľmi nemá rád písanie, samozrejme, reportov, tak asi ako každý z nás, tak veľmi rád využije aj tú funkciu, že dá si z daného toho prípadu napísať ten report systému. Ako sme hovorili, vie sa to aj po slovensky. Čiže výsledkom je potom, že to, čo vám napíše, cez copy-paste to dáte do mailu a viete vlastne vygenerovať report. Yeah, we're looking now at another example in this case, it's a pump that is in pharma industry. Toto je prípad z pharma industry, kde sa jedná o čerpadlo. But pumps are in a lot of process industries, of course, a very common asset. A čerpadlo je jedno z najviac používaných zariadení, ktoré sa nejakým spôsobom udržiava, alebo je nutné ho udržiavať a je nielen vo farma priemysle. Right. And the last asset that I wanted to show you in this small demonstration is a naphtha reformer. It's a high temperature process in refinery.
Toto je práve z procesu rafinérie, kde je to založené nie na hľadanie anomálie, ale na prekročení nejakej konkrétnej zadanej hranice. Nejakej veličiny. This is how we support maintenance by pointing out which asset they should pay attention and already prepare it in a way that somebody with a box of tools can actually go and fix something. Toto je spôsob, ktorým chceme podporovať údržbu, aby to nebolo na pravidelnej, aby to nebolo až keď nastane problém, ale aby sme dopredu vedeli dať údržbe nejaký taký hint, že zober si tú svoju brašnu a choď tam niečo spraviť, tak toto má zmysel. How does a project usually look like? The two main parts are design and deploy, which you could also say as some engineering and commissioning. Ako zavádzanie takéhoto systému vyzerá, skladá sa z dvoch takých najnáročnejších krokov, ktoré sú design a potom jeho implementácia. But before that, before we start a project, we do with our customers a so-called scoping, where we really define what should be the goal of the project, what should be the context, and what are the technical details. Ale pred týmito dvoma krokmi je nutný ešte jeden, ktorý sa zaoberá rozsahom, kedy sa vlastne spolu so zákazníkom najprv rozhodne, že ktoré zariadenia, čo sa od toho očakáva, až potom sa prikročí k tým ďalším. It is some effort for you if we do this together, but it is free of charge. Prvý krok je v princípe zadarmo, ale očakáva sa váš vstup v podobe času a vášho nasadenia. After that, we do have a very nice defined predictive maintenance project, and then we can start with the engineering and implementation. Práve po tomto prvom kroku je jasne zadefinovaný rozsah a preto môžeme už inžiniersky pristúpiť k tomu, ako to budeme implementovať. We don't stop there. We also help maintenance people to work with the tool, and usually after some time, there's also either some additional data needed, some additional assets, some other areas of the plant, and so we don't stop after installing the software. We really work with our customers to make this a success. Nainštalovaním alebo implementáciou softvéru samozrejme nekončíme. Na konci projektu sa tí ľudia jednak zaškolia, jednak sa pomáha alebo učí ich používať ten softvér. A ako to tak zvykne byť, na záver vlastne sa dochádza k takému buď dodefinovaniu ďalších zariadení, ktoré tam majú pristúpiť, alebo nejaké úpravy, ktoré je nutné robiť. Je to taký, dá sa povedať, cyklus, ktorý pokračuje ďalej. Nie je to inštalácia, už nás nevidíte. Yeah. We do have experience with a lot of industries all over the world, but also in Slovakia we do have experience with this, as we are of course also using the systems at our own maintenance teams that Gerhard introduced in the morning. So we also have experience with this kind of projects in Slovakia. Skúsenosti máme v rôznych priemysloch a aby sme to neklastrovali len po priemysloch, máme skúsenosť aj na Slovensku. Najjednoduchšie to bolo vlastne pre nás práve v rámci údržby, ktorá prebieha, ktorú spomínal kolega, na tej údržbe vo Volkswagene, kde je to nasadené a kde sa to používa. So my invitation is contact either me or one of the colleagues in Slovakia, and let's go into more detailed discussion how a predictive maintenance project for you and your team could look like. A týmto vás pozývam v prípade otázok, kľudne ma kontaktujte alebo kolegov na Slovensku. Vieme rozvinúť do detailov danú debatu ohľadne prediktívnej údržby. Thank you. Ďakujeme veľmi pekne. Sú nejaké otázky?